Zrúcanina kráľovského hradu Blatnica sa ukrýva v lesnom poraste vápencového hrebenia Plešovice, ktorý oddeluje Gadierskú dolinu od Turčianskej kotliny. V minulosti bol z hradu krásny výhľad do údolia, v ktorom sa spájali dve významné obchodné cesty z Pohronia a Ponitria smerujúce do Poľska. Hrad vznikol niekedy v druhej polovici 13. storočia. Siahodlhý zoznam jeho držiteľov dáva tušiť pohnutú históriu hradu a kraja okolo neho. Časté striedanie majiteľov, spoluvlastníctvo a vzájomné zálohy vyvolávali nespočetné súdne spory, čím trpeli nielen poddaní, ale aj samotný Blatnický hrad. 29. augusta 1526 po bitke pri Moháči, kde turecký sultán Sulejmán II. Porazil spojené vojska mladého cisára Ladislava II. Jagelovského, sa na tróne ostatku stredovekého Uhorska usadili Habsburgovci. A s nástupom vlády cisára Ferdinanda I. Habsburského skončili aj spory o Blatnický hrad. Za verné služby cisárovi hrad roku 1540 dostal do vlastníctva František Révaj, ktorého potomkom patril až do konca 18. storočia. Révajovci v druhej polovici 16. a začiatkom 17. storočia rozšírili hrad o pomerne rozsiahle predhradie. Chýbajúce delové bašty však nedávali veľa nádeje na úspešnú obranu, a tak sa v roku 1606 hradu poľahky zmocnili protestantskí povstalci Štefana Bočkaja. Obdobný scenár sa odohral aj počas povstania Gabriela Betlena v rokoch 1619 až 1626. V roku 1678 počas pádu kurúckých povstalcov Imricha Tékeliho do Turca došlo na hrade k požiaru. Po porážke Turkov pri Viedni 12. septembra 1683 potvrdil cisár Leopold I. právo Révajovcov na hrad a tí ho opätovne opravili. Koncom roku 1730 hradu zmocnili povstalci Františka II. Rákociho. Hrad opustili až v roku 1708 po prehratej bitke pri Trenčíne. Po podpise Satmárskeho mieru 1. mája 1711 bol hrad za oddanosť Révajovcov panovníkovi počas protihabsburských povstaní ušetrený príkazu na zničenie nevyužitých pevností a Révajovci ho mohli aj naďalej užívať. V roku 1744 dal František Révaj hrad ešte raz opraviť, ale po požiari v roku 1760 ho už neobnovili. Istý čas ešte slúžil ako hospodársky objekt, no po roku 1790, kedy ho opustili poslední obyvatelia, hrad začal pustnúť. Zašle pohnuté časy sú námetom viacerých povestí spätých s hradom a jeho okolím. Napríklad tej o Blatníckom meči, tyranovi, kráľovej studni či sokoliarovi. Dnes je hradná ruina obľúbeným cieľom mnohých návštevníkov tohoto malebného kúta Slovenska. Odmenou za nenáročný výstup na hrad je viacero krásnych scenérií Turčianskej kotliny, Gadierskej doliny a časti hrebenia Veľkej Fatry. Za pekného počasia oko návštevníka poteší aj malebná panoráma neďalekej Malej Fatry.